Čau, zdravím všetkých toxikov a toxičky. Vítam vás u nového dielu z Happy Wheels, tak sa na to poďme rovno vrhnúť. Tak, a sme tu. A ideme si zahrať jeden level. Volá sa Obstacle Course. A ideme si zahrať s repetovým videokom. Ideme. Zapni repetový motory, OK, ideme. Teraz. Ups. OK. Wow, to bolo. Myslím, že tento detko už nikdy nebude chodiť na svoju nákupy oblasť. Takže ma znamená. Ideme tam, OK, sme v tom. Yes, sme tam! No! A sme v cieli. Oh shit. Dobre, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, zanechajte like a dajte odber. Učí sa s vami Toxic a čaute.